Ahojte, moje meno je Lucia Šicková. Prečo mi dávajú zmysel krúžky od Leafu? Je, že krúžky sú bezpečné miesto, kde medzi ľuďmi rôznorodých pohľadov môžem skúmať to, čo ma trápi. Dostanem skupinovú perspektívu a bezpečie a dôveru. Je to priestor, kde viem, že môžem ľuďom dôverovať, zveriť sa im, povedať veci, ktoré možno sa hovoria niekde inde ťažšie a dostanem zaujímavé, relevantné perspektívy na situáciu, ktorú si riešim. Ako člen krúžku, aj keď nemám potrebu zdieľať sama a zdieľa niekto iný, môžem vyzdieľať moju perspektívu, ktorá môže tomu človeku pomôcť posunúť sa v rozmýšľaní nad témou, ktorú aktuálne rieši. Čiže krúžky vnímam ako fantastický formát, kde na pravidelnej báze môžem riešiť svoje problémy alebo pomôcť iným riešiť ich problémy.